Vítame Mikuláška. Ďakujeme veľmi pekne. Tešíme sa na deň Mikuláša, lebo ja si myslím, že je to dobré, keď nám sa uvarí kaša. Aby sme oslavili spoločne s vami sviatok. Dnes má kto sviatok? Svätý Mikuláš. A svätý Mikuláš, keď chodil po svete s takou svojou družinou, všetkým deťom, ktorých stretol, či boli dobrí, či boli trošku zlí, dával darčeky. Raz v roku dával darčeky. Aj my sme prišli to nejaký darček, ale prosím vám, pani Čelky, pani Čelka zaslúžia si povyšiaci darčeky. Počúvam. Áno. A ja si myslím, že dnes áno, aj keď... Mohli by byť trošku lepší. Ale oni budú. Budú lepší žiaci? Áno. Tyha, jedna strana, tie dve rady ani hovoria. Aj tie dve rady budú lepšie. Nemali jazyky. To som sa ešte nestretol, že by nemali jazyky. Dobre deti, a to pochváľa aj. Tak teda sa pýtam, že jaci, pani Čelka, je k vám dobrá? Áno. Ako? Áno. Počujem. Áno. O, tak bez, zase aj ona zaslúži nejaký dajšie. Prosím, pýtajte pani Čelku. No a keď sa už bude taký dobrý, tak môžeme dostať aj našim žiakom darčeky. Aby si pamätali na dnešný deň svätého Mikuláša. Dodržte slovo, čo ste povedali, je tu pred nami všetkými. O rok sa stretneme znova. Dovidenia. Asi tejto tede trošku vidím, že niektoré dievčatá, nie chlapci, sú takí, že ten čert asi cíti, že nejak sa nesprávajú slušne, ale verím, že po dnešku asi sa budú už musieť dať na správnu cestu. My sme prišli deti k vám aj ku dobrým, aj ku zlým, lebo dnes sa slávi sviatok aký svätý Mikuláš, áno, no, aj dobrým, ale aj zlým. Thank you.
Ježíš Kristus. Amen. Amen. Vážně, dovolte nám, aby jsme celý tento sbor dobrých andělů a chvíl přišli k vám v deň, keď oslavujeme sviatok. Aký? Sviatok svätého Mikuláša. Áno, prišli sme k vám, aby sme vám popriali, viem, že ste sa správali slušne celý ten čas, že vám popriali všetko najlepšie do ďalších dní, že ste boli zdraví, šťastní s nami spolu a že by sme sa rovno vám mohli stretnúť tak zdraví, v radosti a úsmev na to, ako dneska. Neviem, čo, pán Školný bol dobrý na nás? Na deti, že je dobrý pán Školný, nevieš? Neviem celkom ani sa opýtam, boli si dobrý na deti? Dnečka. No a ja myslím, že dámy boli určite dobré, takže si zaslúžia nejakú sladkú odmenu a dobrú pesničku, nech sa páči. Ďalekého sveta, bo dnes oslavujeme deň svätého
Mikuláša. Mikuláša, áno, presne, tak, to musíte napovedať, my to nevieme. Takže by sme tej kamec nám popriali, aby sa tu darilo, aby ste proste prežívali tento sviatok tak, ako niekedy, keď sa Mikuláš boli po svete, rozdala darček deťom, dobrým aj zlým, lebo ten deň to je taký, že aj tie zlé deti dostanú sladkosti. No a samozrejme patríme aj my dospelí medzi tých našich deti, aby sme aj my dostali čosi tak, takého teplého, či už nejaké slovo, alebo aj darček. Tak aj vám patrí odmena, aby sa vám darilo, ako si želáte. Nech sa páči, dajte im darčeky. Veselé vás práci, chcete niečo opýtať? Pane dieťa, boli ste dobrí na vaše ženy? Ich sa musíš opýtať, ne mňa. No on sa teba pýta, potom no, sa vás pýta. Boli ste dobrí na ne? A ja ti povedal, no neviem mňa, ale ich sa opýtať. Doberiem vás do sebou. No. Každému čo páči. Čau. Ďakujeme, šťastia, čertovi menej roboty, pani učiteľkom viac kľudu, sme mu na tvári, Mikulášovi sviežosti. Veľmi pekne ďakujeme. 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 Ďakujeme.